Tak má dost. Já mám si vše rejvo. Nemůžu to vidět, já jsem byl zjistil, že jsem ovička se boje. Šefane, co on dělal? Šmíko, čo? Než byl nič, už mi napít. Ne, nič, já jsem byl s Výško. Čo hovoríš? Čo hovoríš teda? Poď, poď se mnou tedy, poď se mnou tedy, poď jíme ty být. Jako? A ty ješ? Ukážeš tu fotku. Dobre. Ne, oni hovorí zas. To bych si mal, oni zas, očkaj, tak si musel jít zrychle z mopily, jestli tam nepojíde. To má, ne, už ube, víte, už ho to je jefa z mopily. Jo, my jsme mali šest podecí. My se nás nebrám, my se mali všem níž, obdál. Ale u nás potom si bol, tam si bol napíšený. Ano, jsem bol s Výškom, ano. Oni si jené peniaze. V bankomate? Ano. V bankomate, od pri obecnom úrade, tam. No, ano. Tam je to, no. Ja čo, poď, ideme, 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 ale komu to ale on dali do písku? Ejte, on dali, to budu komu on dali, ja mám písku, čo by nemal, mi dal, stane, že ja si nepiasal peniaz, že by prejíba peniaz. To ukradli, oček. No hej, tam máte, sekundu to je, bejdu, sekundu to je, bá, mám, no. I ja, neviem, hej, ja, neviem, ja, neviem. Stoj! Dneska Štefana, dopíš, dopíš, dopíš. Dneska máš Štefana. Áno, ty máš, dopíš, dopíš, dopíš. A už po svátku. Ja, nie, a pojíme, pojíme, dopíš, jíme už, ja som opilý, ja, bo ja čítaš, jíma ti žala šíp, bo som opilý. No, na pivo ideme, milá. Čo? Ideme na pivo. No ti do piči, keď som daj, pani, mare, si dva doma, proste, stop. Aj pre, no ti, a za dva, ale do piči, kde ho, ti ke mne, tak už ho, uvaz. Napiel, poď napiel, ja nemám tebe penáž, si paj do piči, tam máš 300 eur. Celé som mal 20-ky, tak. Á, čo sa prevede, bo myslím sa 20, že mám 20, že mám 20, kurva. Tomáš, no, 600 korún, a potom mu bude naháňať, no. Jo, ja nemám to, a čil, nemusím peniaze, ja si mohol mať, nemusím, daj mi peniaze, ja si ti bol škrob, ty bol si musím mať škrob, buď ti ho peniaze, nie, ty kde nie, buď vždycky vždy, ty si vede, nie. Raparov ide mi. Do, ja som bol, ja si vede dneska moc. Tak raparov to bol ako, Mišo, tak potom sa ako pýtal, že či ho odveze do úlaku. Áno, potom Mišo ho odveze. Ja by hodal, keď ta vízu za autom, tak. Do, a už nie sem nič. Tak sa aj ešte zakúsi. I ja ti čo budem topčí. Budem najebať. Čipe, amen, pás. Kde mi ide? I zopili. Budi ho tu najebať. Jak môže byť opiť? A keď nejde na vedľa zví, zastanú. To by si zúvek, ne? S myškou. Čoho? A keď sme vyjebali... Nenajísa? To nie, keď ani som bez pojebané. To by nám videli, to by ho dopičí. Ešte ma hele po našej kôsku. Jo, tam bez smúta, tak ja musím... Ty musí ho jebrať, ja na ňu nebojem. Milan, tam už je hotový. Do! A už toto. A do? No hej, neho jebrať, ale čo? Dneska ideme na pohore. O, tady neho jebrať. Ale čo? Tam čo spadil, čo aj to je. Nemám čo, ale čo? Kde je ho? Kde sa zase pia? Ale nebe, ale jebrať. Jo, ešte mal hodí do pči. Ja na ťa žal, iba teba. Ešte má. Stop. Ja som opilý. Čo zrobil, šalát? Kúpevík náš. Jemu ten šalát zima, keď sa mnou... Keď sa mnou... Ale čo chce komu tu čvore? Republikná. Také, v takom kýbli, nie? No, ty, áno, to býva, prčo. Ale 40, dekú, lebo to je. A 10. Ja poď, a ty inak to, ale mám. A som opil, lebo mi vypili 5 pôl detí. To je moc. Ale čo môžeš byť opilý? Ja to nepil, nie. Mne pili, že Miško mi na tým umáš, oni sa peniaze, mi pede peniaze do mne, Miško sa bol. A to je peniaz, nie, nie, ja to. Zárade sa robiť nedá. Ako? Nie. Ja čo, že ťa fotí sa. Ja ti jeho, že ťa fotí sa. A čo, za mnou? Tak je hajfú, ja to mám, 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 do! Nemá dvojba, do! Ale čo, sa mu hej, čo? My si bol se mnou, my to vybrali, pár za euro, tak čo, tam je 600 euro, dosť. Na, vy sa, ja, vy sa opinu, ste domov. Ale vás musel ťahať, vás je. Nie! Na, 600 euro, idem, musel opili, idem si, vás, idem si, vás, idem si, vás, idem si, vás, do! Na nie, sorry, ja, kde? Á, teda. Ja mám 600 euro, sem sa nehať, ale nemá o nich, sem sa nehať, ja. Čo im ani chce tam aj zdoch, ja sa zvýbať ju. Čo ani zvýš, ja som bohužel, hej.
Ne piri batelj, a taj te sama si ovoj batelj, ne. A, ko zriba, napotim neću. Ne, ne, pa,